Vedeli sme, že v Devinskej to nebude ľahký zápas. Vedeli sme aj o ich silných úvodoch. Pokiaľ dokážu súperovi streliť 1-2 góly, tak si ten futbal potom následne užívajú. My sme naopak chceli vstúpiť do zápasu aktívne, čo sa nám aj podarilo. Škoda, že sme z nejakej štandardnej situácie, ktorú sme rozohrávali prvý polčas veľmi dobre, nestrelili nejaký gól. Naopak v závere Devinská vyvinula v nadstavenom čase obrovský tlak, kde sme hrozili hlavne štandardnými situáciami, v ktorých nás podržal výborne chytajúci nás brankár. A presne tak v druhom polčase chalani ubojovali víťazstvo. Myslím si, že možno zaslúžené, lebo o ten gólik sme boli lepší. Aj keď domáci ku koncu, ako ste spomínali, hrali už vabank, my sme tam mali breakové situácie, ktorých musíme, opakujem, rozhodnúť tento zápas, lebo samostatne nájazdy na brankára musia skončiť gólom a zbytočne sme si znervoznili a zdramatizovali záver stretnutia. Škoda, chceli sme sa rozlúčiť aj s divákmi, aj s ostatnými vecami, víťazstvom, dobrým výkonom. Škoda, no na tomto teréne nejaký kombinačný futbal možno už teraz v takom období sa ťažko hraje, však to vieme, to nie je prvý rok ani prvý zápas. Škoda penalty, možno by v zápasu viacej svedčala remíza podľa mňa, lebo na jednej aj na druhej strane boli šance, super možno až potom, keď sme to otvorili už do toho vabanku, tak vtedy mal nejaké príležitosti. My sme tam trafili brvno, brankár Krouma výborne vyrazil, bol to on, Erikovú strelu, čiže škoda. Podľa mňa taký remizový zápas.